Vážení priatelia rybolovu, našej organizácii sa podarilo dosiahnuť významný milník v prospech ochrany pôvodných druhov rýb. V spolupráci s Radou Žilina sme uspeli s našou žiadosťou na Ministerstve životného prostredia a na začiatku sezóny bude na pstruhových revíroch dočasne obmedzené brodenie. Určite všetci viete, aká je situácia s našimi pôvodnými druhmi rýb, s lipňom a s hlavátkou. Tak my ako organizácia sme pristúpili k najlepšiemu možnému riešeniu tejto problematiky a to sme obmedzili brodenie v jarných mesiacoch na rieke Revúca a na rieke Váh. Toto obmedzenie je dočasné, čiže od začiatku sezóny, od 16. apríla do 31. mája a je to vlastne kvôli prirodzenému neresu, podpore tohto neresu a vlastne aj v zápätí k rozplávaniu rybiek v týchto riekach. Budú aj úseky vyznačené, kde nebude možný v tomto úseku loviť vôbec. Sú to neresiská, ktoré sa nám v minulých rokoch osvedčili. Nie sú to veľké úseky, rybárov to výrazne neobmedzí, tie povodia riek sú veľké, majú kde chytať a toto je, myslím si, že za nás jediné možné a prirodzené riešenie ku podpore týchto našich pôvodných druhov rýb. Rybárska stráž bude kontrolovať zákaz brodenia pri love rýb. Rybári nesmú vstúpiť do toku rieky, môžu vstúpiť do koryta rieky suchou nohou, nemôžu prechádzať z jednej strany brehu na druhý breh a loviť klasicky ako muškárením, že sa zabrodia do vody a muškária. Rybári sa nemusia obávať z našej strany nejakej šikany, lebo napríklad za minulý rok, minulú sezónu bol zaznamenaný iba jeden priestupok zákazu brodenia. Už naši otcovia a dedovia v minulosti aplikovali tieto obmedzenie brodenia na riekach, kedy bolo brodenie úplne zakázané a bolo povolené až niekedy v polovici júna.